Všetci milí ľudia, srdečne vás vítam a ďakujem vám, že ste sa rozhodli svoj cenný čas možno investovať do pozretia si tohto môjho druhého videa, ktoré som v podstate veľmi tiež neplánoval, rovnako ako to prvé, ale jedna vec mi v tom prvom ušla a to sú tí fidlikanti a k tomu som sa naozaj potreboval vrátiť. 3 noci už ubehli, ale nemôžem kvôli tomu spávať. Čiže keď už sa budeme trošku jemne zaoberať aj to témou fidlikantov, tak som si dovolil zareagovať aj na zopár ešte iných vecí. Na úvod by som vám rád zacitoval jeden krásny citát od Romaina Rolanda, francúzskeho autora, ktorý znie: hudba je univerzálny jazyk, ktorému rozumejú všetci a jediní, ktorým sa navzájom neurážajú. Ja verím, že, a vlastne tomu som veril od začiatku, a to bol aj hlavný zmysel toho, keď sme s pánom Lukášom Machalom začali debatovať na tému hymna Slovenskej republiky, že to by mohlo byť to, čo by nás konečne mohlo spojiť, ukludniť a nájsť nejaký spoločný prienik k tomu, aby sme sa mohli začať rozprávať. Zatiaľ skôr mám pocit, že to vidím na rozvod. Ja už jeden mám za sebou, bol v podstate veľmi korektný, s pani manželkou prvou nemáme voči sebe žiadnu zášť, nemáme žiadne spory, nemáme žiadne majetkové spory, každý žijeme svoj život a raz za uhorský rok si možno aj niečo napíšeme. Ale jednoducho sme sa rozviedli. Takže táto spoločnosť možno potrebuje sa rozviesť, aspoň tak symbolicky, a prestať sa zaoberať jedna časť druhou časťou. Neviem, ja len tak morfondírujem, ja nie som vševet. Chcem sa vám všetkým poďakovať za až dých vyražajúce reakcie, hlavne rýchle reakcie, špeciálne pánovi Chmelárovi, pánovi Zoldimu, pánovi Tótovi a mnohým ďalším, ktorí verejne mi vyjadrili podporu, a všetkým priateľom, muzikantom naprieč absolútne celou sférou, dokonca od ľudí, od ktorých by som to možno ani nečakal alebo vôbec neočakával, ktorí sa postavili za túto vec, lebo ja to nevnímam ako moju vec alebo moju pravdu. Rovnako ďakujem Dorote Nôtovej, že vlastne bola ona tá prvá, ktorá spôsobila tento landslide, ktorým sa dúfam, že spustia nejaké debaty, ktoré budú mať nejaký konštruktívny výsledok. Zaujímavý je taký, nazval som to tak, že fenomén osobnosti. Že keď tak bilancujem, lebo boli aj negatívne komentáre na tom YouTube, urobil som si taký matematický, takú maličkú zratúvačku a môžem povedať, že na 400 pozitívnych komentárov tam vychádza asi 16 negatívnych. Z toho možno 4 sú negatívne, ale korektné, tie som pustil ďalej, a tie ostatné, ktoré obsahujú urážky, nadávky, osočovania, nezmysly, negatívnu energiu, tie som zablokoval, zacenzúroval. Nakoľko YouTube mi ponúka túto cenzúru, a ja som si ju dovolil využiť práve kvôli tomu, aby som ďalej nešíril nenávisť, zlobu a hlúposť. Pán Jakub z Banskej Bystrice však. Takže fenomén osobností, väčšina tých, ktorí sa navážajú, a na tom Facebooku, ktorý ja nesledujem, ale dostávam informácie, sú ľudia, ktorí nič toho moc v živote nedokázali a rozprávajú o niečom, čoho sa ani len nedotkli. Naopak, tí, ktorí mi vzdali podporu,
tak to sú ľudia, ktorých ja osobne si nesmierne vážim a stoja za nimi výsledky ich práce. Takže veľmi pekne ďakujem. Bilancia je taká, že tých negatívnych reakcií je menej než 5%. Čím by som chcel všetkých ľudí dobrej vôle povzbudiť k tomu, že nebojte sa postaviť sa ne za mňa, ani za hymnu, za seba. Lebo skôr či neskôr každý z nás budeme konfrontovaní s tým, že budeme nútení povedať svoj názor. A o to skôr, keď sa nám tu rozbujnie ten fašizmus naozajstný, keď ťa prinútia povedať, tak povedz, čo si myslíš, na ktorej strane stojíš. Takže ono je dobre si sám v sebe tie hodnoty a názory na veci naformulovať, aby človek bol pripravený. Hovorí sa, že mlčať je zlato, ale nie keď ti ubližujú. A to bol pravdepodobne asi aj dôvod, prečo ja som sa vôbec rozhodol to prvé video nahrať, lebo v tých komentároch bolo aj také, že prečo sa vôbec vyjadrujem takému niečomu bezvýznamnému, ako je názor Doroty N. A to je moja odpoveď. Zase, neubližujú mne, lebo ja som na to zvyknutý v podstate. Akurát teraz sa to dostalo do fázy, že už sa v podstate zviditeľnili tí ľudia, ktorí ubližujú. Doteraz to bolo tak, že ma ohovárali za chrbtom 20 rokov, 30 rokov. Ja som persona non grata pre všetkých, ktorí chcú závidieť, nemajú čo. Ja nikomu nestojím v ceste v ich umeleckej kariére. Vždy som sa snažil tých, ktorí to úprimne myslia, s umením podporovať a vždy som si dobre zahral aj s amatérskými muzikantami. Mám rád aj jednoduchú hudbu v garáži. Rovnako mám rád aj vysoko sofistikovanú hudbu, počúvam rôznu hudbu. Čiže som možno aj preto persona non grata pre viacerých, ktorí nevedia pochopiť, ako je možné, že si plávam aj tam a že ma nedokážu teda zaradiť, čo som vlastne, že prečo skladateľ filmovej hudby teraz má prerábať hymnu. No možno práve preto, lebo skladateľ súčasnej vážnej hudby hľadá ten prienik taký, hľadá tú hudbu, ktorú ešte nikto nepočul, čiže tým chce zaujať. To znamená, pýtam sa, naozaj chceme hymnu atonálnu, bitonálnu, politonálnu, tembrálnu, alebo chceme hudbu, hymnu, ktorá bude pre všetkých, ktorí dokážu započuť aj ty a na to tiež treba mať špecializáciu. Takže ja pri najväčšej úcte ku tvorbe každého odpovedám na to, že ja neviem, ja som niečo započul, niečo som nahral, niečo som ponúkol a na to bolo zareagované. To znamená, z hľadiska profesionálneho, ja ako profesionál si robím svoju robotu najlepšie ako viem. Na margo prerábky ako takej. Výborne nám poslúži metafora s domom. Aj keď zase teraz tí negatívni budú hovoriť, čo minule si metaforizoval, že hudba nie je ako stavba diaľnic. V tomto prípade to dobre poslúži. Na jeden účel. Keď máme dom a rozhodneme sa zatepliť, alebo nám zateká niekde v streche, tak spravíme rekonštrukciu, možno si fasádu dáme na iný otieň, zveladíme si, upracujeme si záhradku. Je to ten istý dom na tej istej adrese? Alebo je to iný dom zrazu? Tak na zamyslenie. Aktuality.sk v prvej vete svojho prvého článku povedali 3 klamstvá. Nie dezinformácie, klamstvá. Pán Bárdy, v ideálnom svete by ste mali na krku žalobu. Anketa na hymnu. Čo je hymna Superstar? Veď dobre, spravme anketu, keď si ju vypočujeme. A daňových poplatníkov na konci dňa to možno nebude stáť nič, lebo ešte stále ja sám nie som rozhodnutý, že či príjmem tú ponuku, ktorú som dostal ako honorár za moju prácu,
ktorú keď zbilancujem, tak zatiaľ je to 10 rokov úprimnej snahy o kontakt s niekým a o získanie pozornosti tých, ktorí vlastne by mali za to byť zodpovední. 3 mesiace lopatovačky, remeselníckej práce, robotníckej, písania nôt, ráno, večer, bez pracovnej doby. Extrémne osobné vypätie pri nahrávaní, kedy zloba z istej časti proste žiarila čo najviac len, aby proste mohli škodiť. Čiže to sa všetko ako na mňa však vznesie, keď si to vymyslel, tak mu treba. Mediálne klamstvá, vlna nervozity, tlaku, urážok, výsmechu, enormná snaha o diskreditáciu. To je doposiaľ bilancia tohto celého, no ale nás to proste nejakým spôsobom nezastaví, lebo vieme a počujeme. A keď hymna bude nahratá, kľudne anketa a ja ju nikomu nevnúcujem, ani myslím, že Martina Šimkovičová, ktorej takisto chcem touto cestou veľmi pekne poďakovať za to, že mala odvahu sa za môj nápad postaviť a že mi ten priestor poskytla, aj navzdory toho, že riskuje dnes odvolávanie v parlamente. Takže ďakujem Martina a ďakujem Lukáš, že si neochvejne stojíš proste vo veci, lebo vieš a cítiš, že je to naozaj v poriadku. Ruším všetky koncerty do budúcnosti, minimálne do konca roku 2025, z jedného jednoduchého dôvodu, že nechcem riskovať, že istá časť liberálnej spoločnosti, respektíve pseudoliberálnej spoločnosti, lebo aj ja som liberál, rovnako ako som aj konzervatívec. Možno to niekomu nejde do hlavy, ale sú otázky, v ktorých som striktne konzervatívny, ako napríklad v symfonických aranžmánoch, píšem skôr konzervatívnu hudbu. A potom sú témy, v ktorých som nesmierne liberálny. Pri deťoch napríklad, možno až moc. Takže nechcem riskovať, že istá časť prepnutej pseudoliberálnej spoločnosti príde na moje koncerty robiť bordel, tak ako robili bordel pred divadlom DPOH, keď tam ten naspídovaný, poskakujúci človečik atakoval toho chudáka dôchodcu. Nie, že by som sa bál. Viem si zabezpečiť bezpečnosť, ale nechcem hádzať špinu na umenie a veci niekoho iného. Zároveň tým chcem poprosiť všetkých, ktorí vyťahujú meno Mareka Brezovského. Medzi nami je jeden zásadný rozdiel. Vy Mareka Brezovského poznáte len z počutia a z jeho hudby, ktorú interpretujem ja. Ja som Mareka Brezovského dobre poznal. Bol to môj dobrý priateľ, bol to môj spolužiak a bol to môj najbližší muzikantský partner. Môžem vám zodpovedne povedať, že moja expresivita a to, čo tam kritizujete, že som sa zbláznil a tak, je možno 20% z toho, čo bol Marek Brezovský. Marek Brezovský hádzal stoličky, keď sa rozčulil. A na margo toho by som vám rád prečítal jednu báseň, ktorej autorku neprezradím rovnako kvôli tomu, aby som chránil jej súkromie, ale myslím, že tá báseň hovorí presne o tom, ako to ten Marek Brezovský v rámci hodnotových vecí mal. Sklonili sme hlavu. Sklonili sme hlavu až k zemi, viac sa nedá. Stratili sme tváre, keď názor striedal, 100-krát dôvodili, že za to môžu iní.
Stokrát hanbili sa a zbavovali viny. Sklonili sme hlavu pred krikom ignorantov, tupo žartovali na tému buzerantov, vždy sme mali hubu plnú cnostných rečí. Deťom klamali sme a kšeftovali s kdečím. Sklonili sme hlavu na nesprávnom mieste, tak mnohé hlavy padli, keď rozbili ich peste. Tak zbabelosť si ctíme, keď iné nezostáva. A pravdu velebíme tú našu, tá je pravá. Tak odpusť ty tam hore, že drobíme ťa v rukách. Pre nás si ronil slzy, pre nás si zomrel v mukách. Tak odpusť tým, čo vravia, že majú právo kázať. Stačí im len slovo a môžu začať hádzať. Tak odpusť ty tam hore, keď pustnú deti sveta. Keď zloba v mene dobra tým svetom večne zmieta. Sklonili sme hlavu a nevidíme hore, tak význam sa nám stratil a zmysel znova zhorel. Práchy. Mafiánske filmy za práchy štátne, to nám nevadí však. A môj, síce korektný, ale by som povedal, na tento projekt podpriemerný honorár bude niekomu vadiť. Chcem ubezpečiť slídilov z Aktuality.sk, ktorí sú tak, prepáčte, tupí, že sa ešte v prvom článku sami priznali k tomu, že chodia špehovať na centrálny register zmluv, že či sa tam teda tá zmluva objaví. Objaví sa tam, ale až vtedy, keď sa ja rozhodnem, aké číslo na tej zmluve bude oproti tomu ponúknutému. Lebo najradšej by som to robil zadarmo. Viete prečo? Ja rád rozdávam, lebo vtedy sa vám vracia najviac. Takže peniažky daňových poplatníkov, mantrické daňoví poplatníci, a ja som daňový poplatník, budú určite s absolútnou pokorou a veľmi presne rozdelené všetkým tým, ktorí na tej hymne spolupracovali, a možno z toho niečo bude mať aj ja. O tantiemoch sa nebavme, lebo to je štátna hymna, patrí štátu, to znamená, ja som tam maximálne ako upravovateľ, že keby niekto z vás chcel rýpať do toho, že keď sa to bude hrať v televízii a v rozhlase, koľko zase ten Róža sa nabalí, tak aj keby som direkt dostal euro denne, čo je veľmi nepravdepodobné, tak je to 365 eur do roka. Takže to je taká almužnička. Ja som aj uvažoval, že možno si spravím takú verejnú zbierku pre tých, ktorým sa tá hymna bude páčiť, dám si klobúk ako taký ten žobravý muzikant a niekto mi tam možno niečo hodí. Každopádne vás chcem ubezpečiť, že téma peniaze je to najtrapnejšie v tejto situácii, o čom sa treba baviť. Môžeme sa o tom baviť, ale až keď si to vypočujeme a keď to zhodnotíme spolu. Myslím si, že toto celé je v podstate celospoločenská téma a je dobré, že sa o tom začalo hovoriť, že respektíve, že hymna sa stala katalizátorom toho, že sa teda v tých krčmách budú tie názory konfrontovať. A myslím si, že už to robí svoju prácu a myslím si, že to robí dobre. Malý ťahák. Poďakovania. Poďakoval som Dorote. Veľmi pekne ďakujem. Dokonca si myslím, že keď už Aktuality.sk nebudú mať žiadnu inú možnosť, tak prídu s konšpiráciou, že ja som sa vlastne s tou Dorotou dohodol, aby som si spravil fantastické PR na hymnu. Takže ďakujem Dorote a zároveň by som sa teda rád vrátil k tej téme tých fidlikantov. Milá Dorotka, vieš, kde sú fidlikanti? V tvojej hlave. Všetci tí, ktorí sedia v tých orchestroch od detstva, namiesto toho, aby chodili hrať von futbal, alebo sa zaoberali čímkoľvek iným vo voľnom čase, tak dlhé hodiny
pracujú so svojím nástrojom, makajú rovnako ako športovci od detstva na to, aby boli spôsobili, schopní si potom do toho orchestra sadnúť a ako ty hovoríš, fidlíkať. Takže ja aj za teba sa chcem ospravedlniť všetkým poctivým muzikantom, že vás vôbec niekto si dovolil v tejto skazenej spoločnosti nazvať fidlikantami. A tebe, Dorotka, ešte by som chcel odkázať jednu vec. Dávaj si pozor, lebo ten kontrabasový sláčik s tým, keď dostaneš jednu po nohách, tak budeš mať pocit, že je šibačka. Takže ja by som trošku krotil jazyk na tvojom mieste. Ďalej by som sa chcel veľmi pekne poďakovať pánovi Danimu Kolárovi za to, že mi absolútne promptne, nezištne a slobodne poskytol kanál na to, aby ja som mohol korigovať tú špinu, ktorú Aktuality.sk začali rozhadzovať bez toho, aby si zistili čo i len jednu relevantnú informáciu. Jediné, čo mi zavolali, môžete potvrdiť alebo dementovať informáciu, že pracujete na štátnej hymne. To bolo jediné, čo ich zaujímalo. A keď som povedal, áno, potvrdzujem, tak už si začali písať svoje. Takže ja ďakujem pekne pánovi Kolárovi a na margo tých nálepkovaní, lebo jediné, čo máte, je nálepkovanie. A len tie nálepky už tak nejak vybledli, mám pocit. A teraz vyzerá to tak, že keď niekto onálepkuje vás, ako napríklad istá časť, samozrejme nie všetci, ale istá časť prepnutí pseudoliberáli, to je zase moja nálepka, tak sa vám to veľmi nepáči. Ja v roku 89 som mal 16, štrngal som kľúčami a ja s Brezovským a s Ivanou Prístašovou sme prví otvorili dvere na našich triedách, že ľudia, vedie revolúcia. Pokým nám to potom neukradli tí starší a potom im to zase neukradli tí vlastne synovia tých komunistov, ktorí si to zase potom celé zobrali, tak ja som štrngal za dve veci. Za slobodu slova a prezumpciu neviny. To na margo osočovaní a obviňovaní smerom k pánovi Kolárovi. Viac k tomu niečo dodať. Zároveň by som sa chcel poďakovať aj pani Katke Sedlákovej z denníku Pravda, ktorá takisto promptne zareagovala a dala mi slobodný priestor bez cenzúry na to, aby som mohol vyjadriť všetky svoje myšlienky a všetky informácie ľuďom, ktorých to zaujíma a ktorí sa chcú naozaj zorientovať v tejto téme. A myslím si, že ten rozhovor vychádza zrovna dnes aj v tlačenej forme, takže aj jej veľmi pekne ďakujem. Potom tu máme ešte vlastne poslednú tému a to je téma fašizmus. Viete, kto bol fašista? Herbert von Karajan, nemecký dirigent, ktorý v čase hitlerovského Nemecka takto ukazoval prstom do orchestra a tí Židia, tí skvelí muzikanti už na druhý deň neprišli do skúšky. To bol fašista, ktorý posielal muzikantov do plynu. Hitlerovské Nemecko si veľmi obľúbilo skladateľa Richarda Wagnera, nemeckého skladateľa romantického, operného, a zobrala si jeho hudbu, ktorá sa im veľmi hodila, lebo bola pompezná, majestátna, veľká a vlastne využívala ju pri svojich na svoje propagandistické účely. Nemám pocit, že by dneska niekto Richarda Wagnera si dovolil nazvať fašistom. V Bayreuthe sa organizuje každoročne veľký operný festival Richarda Wagnera, kde sa hrajú striktne jeho opery a celý svet uznáva jeho obrovskú umeleckú kvalitu. A je to jeden z najväčších skladateľov nemeckých klasickej tzv. Vážnej hudby. To znamená, že keď mňa niekto v tých komentároch
začne spájať, že a tak to by si aj pre Goebbelsa robil a tak ďalej. Ľudia, prosím vás. Alebo že som jak Hugo Boss, ktorý šil uniformy pre hitlerovských vojakov. No on šil uniformy pre vojakov, ktorí išli zomierať a zabíjať. Ja robím novú verziu, alebo teda reinštrumentáciu hymny Slovenskej republiky. Cítite rozdiel, alebo nie? Takže by som chcel upriamiť pozornosť na tú takú tú binárnu logiku tých jednoduchších ľudí. Je to také myslenie typu Pexeso. Hľadanie takých tých primárnych konotácií. No, lenže ono už to, obávam sa, že prestáva fungovať, lebo ľudia nie sú hlúpi, oni sú len slušní. Lebo to, čo vy ste nazývali slušnosť, to nie je slušnosť, to je arogancia. A my všetci ostatní, ktorí radšej skloníme hlavy, lebo sme naozaj slušní, tak každý má svoju osobnú hranicu, každý má svoju vlastnú vojnu, svoj vlastný boj. A každý niekde máme ten limit. To znamená, že tí, ktorí tak sa oháňajú tým pojmom fašizmus, že ho vlastne otočili naopak, lebo už to vyzerá, že za chvíľu všetci budeme fašisti. Trump, Putin samozrejme, Fico, Šimkovičová, Róža, Bombic, všetci, ktorí si dovolia mať iný názor a robiť veci inak, ako sa to páči istej časti prepnutých pseudoliberálov. Jediná nálepka je toto. No, tak pokračujte ďalej, uvidíme, ako to skončí. Ale mám pre vás jednu dobrú radu. Keď sa loď potápa, je lepšie z nej vyskočiť a plávať čo najďalej. Lebo ten vír, keď sa budete držať urputne toho svojho, vás môže aj utopiť. Takže radšej začnite obracať kabáty, lebo možno sa vám podarí aspoň niečo hodnotné uchovať. Na záver by som si dovolil jeden malý citát od Heinricha Heineho, nemeckého spisovateľa, básnika, ktorý znie: hovoriť o hudbe je ako tancovať o architektúre. Želám vám krásny deň, ďakujem veľmi pekne všetkým tým, ktorí si vypočuli toto video až do konca. Sám som nepredpokladal, že to bude mať až 28 minút. Ďakujem všetkým ľuďom dobrej vôle za podporu a všetkým zlovestným, nenávistným, zlým ľuďom odkazujem, že by bolo lepšie prehodnotiť samých seba. Dovidenia.